Tak, máme tady 13. hodinu a s 13. hodinou přichází další přednáška, kterou vám přijel popovídat z hlavního města slovenského mobilního vývoje Martin Adámek. Martin je autorem veleznámého a veleúspěšného toolu AppAndroid, který předpokládám, že zrovna androidiáci z téhleté místnosti velmi dobře znají, ale tentokrát vám popovídá o něčem trošku jiném a to je framework libgdx. Martine, máš slovo. Ahoj. Najprv si odladím vzdialenosť od mikrofonu. Vo minulý rok mi tam niekto napísal nejaký feedback, že som do toho, že som ho mohol spolknúť alebo niečo také už rovno. Ahoj, takže ja som Martin Adámek. Dnes si povieme niečo o frameworku libgdx. Ako Pavel o mne povedal, som zo Žiliny. Minulý rok som mal prednášku o monetizácii, o reklamách, ukazoval som nejaké grafy a podobne. Takže iba také stručné zhrnutie, čo sa udialo za posledný rok. Naposledy, keď som tu bol, tak som bol freelancer na projektikoch a Androidom som si tak trošku privyrábal. No a odtedy sa zmenilo to, že od minulého leta som sa môžem pyšniť titulom nezávislý vývojár. To znamená, nepracujem pre nikoho. Ja teraz nepracujem na svojich aplikáciách. Aby som vysvetlil, za ten posledný rok som vlastne nevydal nič nové. Dokázal som urobiť jeden update. Tuším, že to sú asi nástrahy toho, keď nikto nad vami nestojí a nič, žiadne termíny vás nenutia. Ale tak trošku si to užívam. Takže to je jedna vec, z ktorej som strašne rád, že sa mi podarilo, tá nezávislosť. A druhá je tá, že sa mi v Žiline podarilo zmobilizovať komunitu vývojárov okolo Androidu. Stretávame sa pravidelne každý prvý útorok v mesiaci. A začalo to v lete tým, že som začal robiť nejaké Hello World prednášky raz do mesiaca, potom sme si dali nejakú pauzičku a po novom roku, keď sme sa znova stretli a dal som kolečko okolo stolu, aby sa každý predstavil a tak, tak povedal, zrazu sa objavilo 6 nových aplikácií, odtedy každý mesiac minimálne jedna. Niektorí ľudia už tam pomaličky isto začínajú pekne zarábať na reklamách. Dokonca vznikla jedna firma, ktorá sa začala zaoberať zákazkovým vývojom. Takže to považujem za veľký úspech. A hlavne mám teraz partiu ľudí, s ktorými minimálne raz do mesiaca môžeme ísť na pivo, na pizzu a kecať o idečkách a o telefónoch a tak, čo bolo vlastne môjim cieľom. Pôvodne som chcel pokračovať minuloročnej prednáške, hovoriť o monetizácii, o nejakom marketingu a nejaké, jak to proste ide v tom vývojárskom nezávislom vývojárskom živote, ale zmenil som to na niečo technické, kvôli tomu, že s čom možno so mnou nebude veľa ľudí súhlasiť, tak sa dejú nejaké veci, ktoré mne sa proste nepáčia, aby som ja zdieľal nejaké informácie a niekto z toho takým blbým spôsobom ťažil. Takže naučil som sa shut the fuck up. Veľké poučenie. Zhodou okolností, 2 dní dozadu som narazil na pekný blogpostík od niekoho. Tak ak sa vám chce, môžete si to ísť pozrieť. V princípe, snažil som sa teda tie myšlienky dať do 4 viet. Aby som vysvetlil, ja som niekedy AppAndroid open sourceoval, čiže samozrejme som počítal s tým, že vznikne milión klonov, aj sa tak stalo. V princípe sa mi zdá úplne super, keď niekto zoberie ten zdrojak, vylepší niečo, pridá funkcionalitu alebo vloží to ako jednu fičúrku do svojej nejaké väčšej aplikácie a tak ďalej, pretože AppAndroid samotný je strašne jednoduchý, ale totálne neznášam bezduché klony, ktoré proste ešte aj ukladnú aj grafiku, žiadna pridaná hodnota, proste ide o to, že si niekto skompiluje package, zavesí si ho na market a hurá, aký som vývojar. Takže a potom nebude ešte dať nejakú platenú verziu. To sa stávalo úplne pravidelne, na to som si zvykol, proste to s tým človek musí počítať, ale s čím som nepočítal, že sa objavia dve takéto veci aj v Čechách a to sa mi nepáči. Ja to považujem za nejakú komunitu, nemusí mať každý taký názor, ale
podľa mňa to je bad karma, zlá karma, niečo také robiť. Ja by som nešiel robiť novú chuvičku, nešiel by som robiť SMS sender, alebo nejaký clock widget, proste, alebo jízdenku. Takže asi toľko, prečo som sa rozhodol pre nejaký technický talk. LibGDX je herný framework. Ja mám v ňom napísanú jednu hru, ktorú už som ešte nevydal, pretože samozrejme tých posledných 10% je vždy najťažších. Ale nejakú tú skúsenosť tým mám. S niečím som sa tam už pohral. Samozrejme, nevyskúšal som všetky zákutia, všetky možnosti, ale nejakú predstavu mám. Trošku som sa potrápil s naštartovaním toho projektu, pretože v tom čase tá dokumentácia a tie príklady boli trošku nekonzistentné. Dá sa povedať, že vývoj išiel rýchlejšie ako dokumentácia. Momentálne sa toto hodne vylepšuje. Vznikla tam nejaká iniciatíva okolo dokumentácie, kde vo Wiki veľa ľudí kontribuje, upravujú sa, takže je to teraz výrazne lepšie. Takže čo vám dneska ukážem, je taký kompilát veci, ktoré som si skúsil. Hlavne je to postavené vycúc z dokumentácie z Wiki, ktorý by vám mohol bez toho, aby ste tam museli liesť, urobiť trošku predstavu o tom, čo to je, na čo to je a či teoreticky by ste to mohli v budúcnosti použiť. Takže dovolte mi začať tým, že sa spýtam, koľko z vás LibGDX skúsili? Super. A koľko z vás sa hrali s OpenGL grafikou a respektíve nejakú hru majú urobenú? OK. No aby som vysvetlil, ja nie som žiadny OpenGL guru. LibGDX je, pre mňa bolo dobré v tom, že mi to pomohlo šahnúť si na na OpenGL, teda na nejaký dobrý výkon grafický, bez toho, aby som musel ísť úplne dole. Čiže v princípe z OpenGL, tí, čo sa v tom vyznáte, jediný príkaz, čo som použil, bol GL Clear na vymazanie obrazovky. To ale neznamená, že LibGDX by vám takéto veci nedovoloval. Práve naopak, vy môžete ísť úplne až na jadro na veci, priamo na OpenGL koly a tak ďalej. Čiže LibGDX je framework, nie je to engine, o tom sa vedú väčšie debaty, čo je čo. Ja by som to zhrnul, že LibGDX je taká sada utilit tried, ktoré vám hodne uľahčia prácu s grafikou. Je tam aj malý kúsok, teda nie malý, je tam zásadná vec, čo sa týka hry, že tam máte nejakú tú game loop a podobne, to si ukážeme. Čiže ako bez toho, aby ste boli nejaký guru a mali za sebou odprogramované množstvo hier, tak dokážete asi celkom efektívne niečo pekné a funkčné urobiť. Ja som si vybral LibGDX bez nejakého veľkého skúmania, ktorý framework použiť. Robil som si maličký research po forách a podobne, v blogoch a došiel som k LibGDX, že asi tak najnižšie úrovňový z tých všetkých frameworkov, ale zároveň aj asi tak nejak najlepšie napísaný a s dobrou podporou v komunite a hlavne veľmi rýchly oproti niektorým ďalším. Takže len aby som spomenul, môžete ho použiť na komerčné použitie, je to open source projekt na Google Code, samozrejme som zabudol tu dať linku, ale to si vygooglite jednoducho. A podporuje 2D aj 3D hry, ale my sa tu budeme zaoberať tým 2Dčkom. Nie som si úplne istý, ako veľmi vhodné to je na 3D hry. Myslím, že možno tam sú aj lepšie veci na to. Takže chvália sa tým, že je to cross-platform framework, to znamená jednak, že to beží, ten výsledok váš beží na X platformách, kde beží Java. Pre mňa je teda hlavne zaujímavý ten Android. V poslednom čase ten autor, keď ho sledujem na Twitteri, tak dosť veľa energie venoval HTML5. A ako nedal by som za to ruku do ohňa, ale myslím, že
to robí tak, že urobil nejakú nadstavbu ku GVT a proste sa to kompiluje do JavaScriptu a tak ďalej. A že ako fakt je, pri väčšine hier je otázka pár riadkov kódu preklopiť to do prehliadača. No, samozrejme, keď nepoužívate priamo v hre nejaké natívne veci z Androidu a tak ďalej. Čo je veľmi zaujímavé a pôvodne som to vôbec nepovažoval za dôležité, je to, že môžete tú hru vyvíjať na desktope, nemusíte za každým spustiť emulátor alebo telefón, čo úplne extrémne ten vývoj urýchľuje a výsledok je úplne perfektne spoľahlivý. Nenarazil som ani raz na to, že by mi niečo išlo na tom, v tom desktopovom frame a nešlo by mi to na telefóne. A ten vývoj je fakt veľmi elegantný. Tým, že píšete v Java, tak máte všetky tie svoje nástroje, na ktoré ste zvyknutí, k dispozícii a môžete byť super efektívni. Tu sú nejaké nízkoúrovňové veci, hlavne pre tých, čo ich zaujíma, ako je tom, na tom libgdx podporou OpenGL, čiže renderuje sa cez ES, aj keď OpenGL ES 2.0 je, myslím, podporované až od Androidu 2.3, tak pomocou nejakých custom JNI bindingov nejakého projektu. LibGDX podporuje OpenGL ES 2 od verzie 2.0, Androidu 2.0. Lebo myslím, že zrovna teraz asi Android 2.1 alebo 2.2 je taký, ktorý ešte má zmysel podporovať, lebo je to, človek by si príliš veľa užívateľov asi odstrihol, keby začal až nejakú 2.3. Podporuje to všetky také tie bežné OpenGL veci, k niektorým sa dostaneme, k niektorým vôbec, ako napríklad k shaderom. A poďme trochu vyššie, čo sa týka 2D grafiky, podporuje batche, fonty, to sú práve tie veci, ktoré by ste sa celkom natrápili v OpenGL, ale cez LibGDX máte to hodne uľahčené. Pre nejaké intenzívne grafické veci sa sú niektoré časti frameworku napísané v C-čku, aby to bolo čo najrýchlejšie. Čiže tu je zhruba nejaký výpis vecí, ktoré sa týkajú 2D, no a potom z 3D, ale to som dal tu skôr pre zaujímavosť, pretože s tým moc ja som sa do kontaktu nedostal, ale s kamerami samozrejme áno, a o tých si aj niečo povieme. Zabudol som samozrejme povedať na začiatku, že ja experimentujem s trošku iným typom prednášky. Doteraz som sa vždy snažil strašne pripravovať, písal som si každý slide, čo chcem povedať. A keďže to bolo pre mňa dosť stresujúce, ja som vývojár a nie nejaký speaker, tak skúšam robiť to, že mám napísaný totálny skelet v slidoch o tom, čo chcem hovoriť. Takže sa mi môže veľmi ľahko stať, že budem preskakovať, že skončím nejak moc skoro, ale to by asi nemusel byť problém. Ale skôr narážam, že na to, že exponenciálne mi rastie počet slov za minútu, jak sa blížim ku koncu a ešte toho nestíham veľa povedať, tak dúfam, že to trošku bude dávať celý zmysel. No, takže ako začať? Keď si vygooglíte libgdx projekt, tak nájdete link na jeden jar, pomocou ktorého sa spustí takéto UI. To je celkom novinka, pretože ešte pred tými nejakými 2-3 mesiacmi ste museli všetko vytvárať manuálne projekty. Na pravej strane môžete vidieť štruktúru, ktorú vám to vygeneruje. Ešte sa spýtam, je lepšie, keď to hovorím bližšie k tomu mikrofonu alebo ďalej, lebo ja to tu nejak zle počujem. Neviem, aby som vám moc nehučal. Tak ako doteraz, je to OK. OK. Keď som s tým začínal ja, tak tamto HTML ešte nebolo, to je novinka. To je ten stĺpec vpravo, čiže to sú adresáre, ktoré to vygeneruje. V princípe máte niečo ako je common. Tam je všetok kód, ktorý píšete voči tomu libgdx API. Potom máte desktop aplikáciu, Android aplikáciu, čo sú úplne mini aplikácie. V princípe desktop to je main trieda s main metódou, ktorá spustí nejakým
s niektorým OpenGL backendom tú desktopovú aplikáciu. A základná Android aplikácia, iba jedna aktivita, v OnCreate vytvoríte nejaký ten libgdx application listener, čiže to, tie dve desktop a Android, to sú úplne vraperiky okolo jednej metódy prakticky. HTML, tam sa tým nebudem vôbec zaoberať, to by som asi klamal. Čiže všetok váš kód v princípe bude v GDX game a dostaneme sa neskôr k tomu. Ja to mám nakonfigurované tak, že všetky PNGčka, zvuky a podobné veci mám pod Androidom assets a potom nastavenú nejakú cestu, aby som nemusel mať nejaký ten buildovací krok, ktorý bude nejak kopírovať súbory alebo niečo také. Takže takto vyzerá asi tá main metóda v desktopovej aplikácii. LibGTX podporuje asi 3 backendy, backendové frameworky na ja neviem, nejak to mám nazvať, na spustenie OpenGL aplikácie na desktope. Je to veľmi jednoduchá vec, myslím, že to je samopopisujúce. Je ten dosť veľký font, bude sa to dať vidieť? Myslím, že väčší by som tam už nenarval. A vlastne New Drop, to je vlastne ten náš application listener, ku ktorému sa dostaneme aj neskôr. No a takto vyzerá sa Android, je to onCreate metóda vo vašej aktivite a takto spúšťate ten istý, tú istú implementáciu drop triedy. A od tohto bodu už neviete, v princípe neviete o tom, že robíte pre Android, aj keď máte úplne voľné ruky a môžete si šáhnuť na kedykoľvek, na hoci ktoré Android API priamo. Napríklad ja som, tá moja aplikácia vlastne funguje iba je to ako Vue, ktoré pokrýva to libgdx a potom mám zobrazenú softverovú klávesnicu non-stop, čiže fakt ako to môžete vložiť kdekoľvek do svojej aplikácie. Vôbec to neznamená, že musíte spustiť nejaký full screen, ktorý pokrie celý canvas. Práve sme sa o tom pred chvíľkou bavili, že to môže byť vyslovene vhodné na, keď potrebujete nejaký pekný, plynulý rendering niečoho vo vašich aplikáciách. Takže poďme ďalej. LibGDX má 5 základných modulov. Ku všetkým sa dostanete cez zázračnú supertriedu GDX. Myslím, že ich mená sú dosť vypovedajúce. Toto je nejaká abstrakcia nad tým, kde skutočne tá aplikácia beží. To znamená, keď použijete modul Files, tak samozrejme môžete pristupovať do assets v Android aplikácii alebo aj na SD kartu alebo kdekoľvek. Ste odtienení od toho, že to je Android a tým pádom to funguje aj na desktope a neznamená to, že by tu bola nejaká penalta výkonová za to, že by ste strácali. Je to len veľmi tenký wrapper okolo tých natívnych API. Takisto input. Doporučuje sa vypnúť nejaké, má tam nejaký flag v konfigurácii, kde môžete vypnúť jak sa volajú gyroskopy, alebo jak sa volajú tie senzory a tak ďalej, aby ste trošku šetrili baterku. Takisto na audio, grafiku pristupujete týmto spôsobom. Dole je ukážka inicializácie práve audio device, cez ktorý môžete potom prehrávať OGG, MP3 a ja neviem ešte nejaké ďalšie formáty. Toto je srdcom každej vašej aplikácie, interface application listener, kde všetko dôležité. Nenájdete tu nikde priamo zmienku ako nejakej game loop. Všetko dôležité sa odohráva v metóde render. Tam sa deje to, čo potrebujete urobiť na obrazovke, vyhodnotiť stavy, update modely a všetko. No a potom tam samozrejme nejaká tá omáčka okolo, plus minus sú nejak namapované tie metódy samozrejme na lifecycle Android aplikácie. Vidíme tam metódu dispose, na ktorú my nie sme moc zvyknutí takéto veci robiť, ale mám pocit, že sa volá disposable interface a triedy, ktoré to implementujú, tak tie je potrebné manuálne na nich zavolať dispose, aby sme uľahčili
aby sme trošku upratali po sebe a myslím, že to aj dosť pomáha garbage kolektoru. Samozrejme, zobrazovanie robte až, alebo nastavujete si veľkosti pomocou resize a tak ďalej, čiže to sú také, myslím, očakávateľné metódy. Tu mám ešte graf, ktorý proste nie je ničím nejak asi zložitý, až keď budete riešiť nejaký konkrétny case, tak sa znova k nemu vrátite a budete zisťovať, že jak vlastne, dôležitá je proste skrátka tá render metóda. No, keď máme vytvorený projekt, tak projekt tvoria jednak zdrojaky a na druhej strane všetky tie resursy, zvuky, obrázky, ktoré sú asi základným stavebným kameňom. Takže našiel som triedu Asset Manager, zrovna keď som pripravoval túto prezentáciu, ešte fakt, keď som ja písal moju aplikáciu pred 3 mesiacmi alebo tak, tak som o tejto triede nevedel. A teraz neviem, či to je, či bola pridaná na novo, alebo to je presne ukážkou toho, ako sa tam dalo v tom čase ľahko stratiť. Čiže mal som pocit, že na všetko už niečo existuje, ale bol celkom problém, ako tú vec nájsť, ale hovorím, že teraz sa to strašne zlepšuje. Čiže Asset Manager je nejaká vec, ktorá vám dovoluje loadovať a používať všetky resursy. Tu máme ukážku nejakej textúry. Metódou load hovoríte, aby začal spracovávať. Potom sú tam nejaké metódy, ako aby ste zistili stav toho loadovania, či už ten Asset Manager skončil. Na základe toho môžete robiť nejakú loading obrazovku. A keď sa doloaduje, tak môžete začať otvoriť niečo ďalšie a potom už na konkrétnu textúru si šahnete pomocou metódy get. A samozrejme na konci je dobre urobiť po sebe poriadok, takže nemalo by sa zabudnúť ani na unload. A je tam taká poznámka, že lebo vy môžete loadovať všetky resursy aj mimo Asset Manageru, tak čo je loadnuté manažerom, malo by sa unloadnúť manažerom. Ja budem potom ukazovať nejaký príklad aplikácie a tam práve používam nejaký iný typ načítavania. No. Texture Packer to je pekná utilitka v projekte. Nie je to priamo trieda, ktorú by ste používali počas runtimeu. Je to pomocná trieda, keď potrebujete buildovať. Čiže v mojej desktop aplikácii mám druhú triedu s main metodou, kde prehodím tejto triede zdrojový adresár a výsledný adresár a z mojich bitmap on urobí takúto mapu, textúr s nejakým popisom, ktorý sa potom dá loadnúť a strašne to uľahčuje, zrýchľuje načítavanie, je to proste optimalizácia. Čiže tu vidíte všetky asety z tej mojej hry, nejaké lietadielka, nejaké bomby, alebo neviem, čo tu tam mám, nejaké strieľadko. Potom texty. Tu sú texty ako bitmapy, ale ukážeme si aj loadovanie z priamo fontov a písanie ich dynamicky. No a takto nejak vyzerá ten môj skriptík, kde z input diru do output diru zoberie vlastne zoznam bitmap a vypluje vám nejaký výstup. Ja som, keď som nevedel, že toto existuje, tak som samozrejme hľadal nejaké tooly a boli na to aj samostatné aplikácie a niečo. Možno ten výsledok tohto nebude ideálny, myslím, že nejaký brute force algoritmus používajú na usporiadanie tých jednotlivých textúr, ale funguje to fakt úplne pekne a je to zavolanie tejto jednej vrchnej metódy. Potom dole vidíte načítanie toho atlasu, vlastne output dir lomitko pack, to je nejaký popisný súbor, ktorý popisuje tú bitmapu a tam sú jednotlivé regióny popísané pomocou ich mien. Tam môžete ovplyvniť pri tom generovaní všetky možné parametre, ako sa majú volať tie jednotlivé textúry, či sa majú opakovať a milión ďalších možností. Rozhodne super užitočná vec. Ďalšia vec na nezaplatenie bola pre mňa táto aplikácia, je to Macovská. Pôvodne som používal a bola veľa doporučovaná nejaká open source vec, ale tá mi nefungovala spoľahlivo, takže som si zaplatil, ja neviem, asi $20 za túto hračku a
A to je taká sranda, ktorá dokáže vygenerovať vám obrázok s fontami. To znamená, vy si naklikáte, aký font chcete, aký efekt. Čiže tá moja strieľačka je o tom, že idú lietadielka, cez každé lietadielko je nápis a vy vlastne na klávesnici musíte napísať to slovíčko, ktoré je na tom lietadle a týmto keď ho dopíšete, tak vlastne to lietadlo zostrelíte. Čiže veľa textu používam, tak tu si naklikám presne text, či mám nejaký tieň, rámik, všetko, dám to vyexportovať a zase mi to v tých asetoch niekde vytvorí nejaký popisný súbor plus to, takéto PNGčko, takže zase tam loadujú textúry, strašne užitočná vec a vlastne je, no, nemám tu príklad, ale potom presne v kóde je strašne jednoduché vytvoriť si nejaký font, niečo, napísať text dynamicky, nemusíte mať predpripravené celé labele, tak ako som ukazoval v tom predchádzajúcom príklade. Čiže ako som povedal, môj pocit z LibGDX je taký, že to je ako hromada utilitek rôznych, takže tu len v rýchlosti spomeniem, sú tam vlastné implementácie, alebo neviem, či vôbec implementujú list a podobné javovské veci, alebo či sú úplne samostatné implementácie, skrátka, nemali by ste používať ArrayList, používajte Array triedu, ktorá je optimalizovaná vzhľadom na garbage collector, aby nenaskakoval, takisto mapy, sety, je tam pool na nejaká implementácia na znovu používanie objektov, ja neviem, dajme to, keď nejaké strely vám tam lietajú, tak aby ste ich vždy, keď viete mimo obrazovky, aby ste ju nezahodili, ale aby ste ju mohli znovu použiť, zase aby sa obmedzil ten garbage collector, samozrejme mat, util a FPS logger, aby ste dosiahli tých svojich krásnych 50 alebo 60 frameov za sekundu. No a samozrejme to je package utils a tam nájdete tých vecí viac. No, ako sme na tom s časom? Zobral som si príklad z Wiki, to je tam tiež celkom nová vec. Ešte pár mesiacov dozadu bola celkom tragédia s tými demami. Štruktúry, ktoré tam boli, triedy vôbec nesúhlasili s interfejsami, ktoré už boli na novo naimplementované a tak ďalej, čo môže viesť k otázke, aká je stabilita a budúcnosť celého projektu. V princípe za tým stojí jeden človek, Mario, neviem aký, myslím, že Nemec, a pár kontribútorov. Ten človečík to robí vo svojom voľnom čase, pracoval s nejakým americkým startupom, teraz má nejaké normálne zamestnanie, trošku také R&D a sám priznáva, že nevždy má úplne ako množstvo času na to, ale čiže toho som sa trošku bál, že či je to nie nejaká veľká stávka na neistotu ísť do tohto frameworku, ale myslím, že tá komunita, všetko funguje dobre, ten človek fakt ako poctivo opravuje bugy, vyjadruje sa na fórach a tak ďalej. A mám pocit, že to nie je nejaký veľký risk. Samozrejme, záleží to od typu hry. Keď budem chcieť robiť nejakú novú vec a budem už ako veľmi, veľmi silno zvažovať použitie Corony alebo Unity alebo niečo podobné, aby mi z toho liezlo rovno, aj iOS verzia. Ako toto strašne stojí za zváženie, ale napríklad táto moja hra robiť v tých ďalších nástrojoch bol už dosť problém, lebo ja tam potrebujem tú hardwareovú klávesnicu, myslím, že v Korone to vôbec nie je možné a tak ďalej. Čiže ako strašne to závisí od use case-u, alebo čo chcete robiť a dosiahnuť. Takže poďme si ukázať pár kúskov kódu nejakej jednej aplikácie, aby ste mali predstavu, čo to asi bude obnášať. Takže tu sme v aktivite, to sme už videli, tento podobný kód. Hovoríme tu tomu, nech spustí ten náš application listener s názvom drop. Používame tu OpenGL 2.0, čiže ho musíte explicitne zapnúť, pokiaľ ho chcete používať. A tu je to, čo som spomínal, vypnúť accelerometer a kompas. Šetrí to trošku nejaké cykly, nejakú baterku. Takže toto je nejaká doporučená konfigurácia na štart. Takže prvá vec,
načítame načítanie textúr, zvukov a tak ďalej. Vidíte, že tu prepisujem metódu create, to je, nie, pozor, nie je to onCreate androidiacka, ale toto už implementujeme, ten application listener od libgdx. Čiže toto sa volá na začiatku. Vidíte, že to je strašne jednoduché. Žiadny veľký setup. Tá alternatíva, ktorú som ukazoval pred chvíľočkou, Asset Manager, by bol už na to asi vhodnejší, ale toto je tiež nejaký spôsob. Čo bol úplne totálny šok pre mňa, bolo používanie globálnych premenných vo všetkých možných triedach, teda pardon, globálnych, public premenných vo všetkých triedach, kde to len šlo. Takže ako človek, ktorý odchovaný na getroch a setroch, tak s tým budete mať asi trošku taký psychický problém. A nejaké Android guideline, performance guideliny tiež niečo takéto hovoria, tak možno sa treba toho bať, ale rozhodne pri inicializácii každého objektu si dajte veľmi záležať na tom, aby ste ho nevytvárali znovu a znovu a znovu. To znamená, image si dajte do application listener inštanciu tej textúry a tak ďalej, ktorá sa bude opakovať, nevytvárať za každým znovu, pretože fakt garbage collector je nepriateľ kvalitných frames per seconds, takže na to veľký pozor. Takže vidíme, načítame nejaké PNGčko, táto hra, len aby ste mali predstavu, o čom je, to je odchytávanie kvapiek do nejakého kyblika. Je to príklad, ktorý sa dá potom aj vycheckoutovať niekde z SVN-ka, myslím priamo na libgdx, takže môžete tam potom sa na to pozrieť. Nová vec v libgdx je aj to, že vám nemusí bežať ako v tom looping móde, ktorý vy priamo nevidíte, vy už iba reagujete na eventy, ale je tam momentálne pridal autor aj možnosť, jak to správne povedať, skúsim to radšej popísať, ako nazvať, že vy pošlete eventu, že teraz urob refresh. To znamená, že máte typ aplikácie, ktorý nepožaduje vždy, že niečo tam padá, hýbe sa, ale vyslovne až na to, keď užívateľ niečo urobí, tak vy chcete niečo prekresliť. Takže tam sa tiež trošku šetrí. No a... nesúvisí to s tým, čo som teraz povedal, to sa nastavuje looping muziky a spúšťa sa. To, čo som povedal, je v konfigurácii aplikácie na začiatku, tam poviete, či vám má bežať nejaká tá slučka schovaná vám, alebo či vy budete hovoriť urob teraz refresh, ktorý zavolá celú tú render metódu a tak ďalej. No, tu by sme si mali povedať niečo o kamere. 40 by som mal končiť? Či... OK, tak to asi stihneme povedať. Ha? Jo. takže každú tú... Škoda, že ma nenapadlo dať obrázok, ale na každú obrazovku sa musíte pozerať, ako že to je pohľad nejakej kamery na nejaký svet. Tí, čo sa hrali z OpenGL, asi vedia, o čom hovorím. Tam sú nejaké pojmy ako frustum alebo tak niečo. No, ide o to, že keď chcete robiť nejakú 2D hopsačku alebo 2D hru, tak tam sa používa často orthographic kamera, opravte ma niekto, ak tu teraz budem kecať, ale je to proste kamera, ktorá urobí pohľad na ten svet, nie taký ten kuželový, teda hranolový, ale urobí ho ten 2D ako... Nie perspektívny, tak, nie cez perspektívu, tak to je to správne slovo, čo som hľadal. Čiže tu nastavujeme tú kameru o nejakom rozmere 800x480, čo je trošku problém, že tu je nejaký hardcoded, ale potom sú tam rozpísané presne tie riešenia, ako riešiť jednotlivé device, tá kamera úplne nesúvisí s tým fyzickým rozlíšením a tak ďalej. Toto sa dá riešiť celkom jednoducho. Niekto to rieši tým, že dajme tomu aspekt, pomer strán
nejak moc nerieši, že proste skrátka tá hra je nadizajnovaná tak, že sa trošičku rozťahne, alebo sa trošičku rozťahne tak podľa typu obrazovky. V tomto to majú iPhone-isti ohodne jednoduchšie, aspoň zatiaľ. No a niekto potom rieši práve to, že dáva trochu viac krajinky navyše, tu nezobrazí, čiže orezáva a tak ďalej. Jedna zaujímavá vec, na ktorú som narazil, o ktorej som predtým nevedel, keďže nie som nejaký OpenGL-ista, že kvôli čomu by ste mali chcieť OpenGL 2.0 používať, určite sú tam nejaké vymakané nové API a ja neviem čo, ale zaujímavé, že OpenGL 2 nemusia už textúry byť jak to je, dvojnásobkom, či ako to je? Viem, že tam je nejaké obmedzenie, že to musí byť no 2.9. No tak, takže ste ako strašne limitovaní, aká má byť tá textúra a v OpenGL 2.0 už toto obmedzenie nie je. Sprite Batch, k tomu sa hneď dostaneme, to je veľmi šikovná trieda, ktorú si nainicializujete a potom je tam samozrejme Rectangle, ktorým popíšete. Tu budeme sa o tom našom kybliku baviť, tak tým popíšeme, že kde sa má umiestniť, aký má byť asi veľký a na ten sa v princípe ako keby natiahne textúra, môžeme to tak možno povedať. Ospravedlňujem sa za ten titulok. Bojoval som, či mám vykreslenie kybla, sa mi zdalo také blbé, ale vedro zase v češtine znamená niečo iné, tak myslím tým ten kyblik, do ktorého sa chytá tá voda. Tu sú dva príkazy vlastne OpenGL, ktoré som reálne využil. Prvý nastavuje farbu pre ďalší príkaz GL Clear. Práve cez tú zázračnú triedu GDX sa dostanete na OpenGL Context. Buď je tam nejaký wrapper, ktorý používa všetky common funkcie, ktoré sú rovnaké v OpenGL 1 a 2, alebo cez gdx.gl10.1.0 alebo gl2.0 sa dostanete na nejaké špecifické veci. Že pokiaľ nepotrebujete, tak používajte ten všeobecný kontext a bude vám to bežať aj. V každom volaní metódy render sa doporučuje zavolať update na kameru, aj keď nevždy to potrebujete. Tam sa kamera je asociovaná s nejakou maticou, ktorá proste, cez ktorú sa prepočítava to zobrazenie a aj keď nevždy to je potrebné, tak ako je doporučené, aby sa to volalo. A potom vidíte, že kamera sa používa hneď v ďalšej metóde. A tam sa dostaneme k tomu sprite batchu. To je pomocná trieda, ktorá vie združiť viacero tých volaní dohromady, čiže vy tam poviete, všetko sa má urobiť a on to potom celé odošle a vykoná sa to naraz, aby sa ušetril nejaký výkon. Čiže tu vykresľujeme v princípe bucket img je tá naša textúra načítaná a vykresľujeme ju na mapujeme ju, teda vykresľujeme na polohu xy toho rektanglu, ktorý sme si pred chvíľkou definovali. Pohyb vedra alebo kybliku. Zase GDX input modul priamo v render metóde môžete použiť to takýmto spôsobom. Ak je detekovaný dotyk, tak si zistíte, kde to bolo dotknuté. Samozrejme musíte unprojectnúť kameru, aby ste sa zase dostali do súradníc toho sveta, ktorý zobrazujete a nastavíte ten bucket jeho pozíciu. Tu zase narazíte na tú projekciu, kameru a ten reálny svet. Typicky sa to robí tak, že reálny svet používate jednotky, napríklad metre a tak ďalej, čiže všetko máte v metroch, postavička je vysoká 1,50 m, preskočí 2 metre a tak ďalej. A tou kamerou sa to vlastne mení na nejaké tie pixle a tak ďalej. A to je to, čo sa tu deje cez ten unproject. A vlastne nastavujú sa reálne hodnoty toho kyblika. Čiže dajme tomu, že bude na neviem akom na nejakej pozícii. A potom tu máme inú možnosť zase ako reagovať na klávesy doľava doprava. Takže ak tu je príklad klávesy doľava, tak zase nastavuje poloha x-ová poloha kyblika a je
teraz je tu zaujímavý riadok, 200 krát GDX graphics, nejaký delta time. Delta time je strašne užitočná vec, je to, je to vec, ktorá hovorí o tom, koľko uplynulo času od posledného volania metódy render. A pomocou tejto srandy dokážete zabezpečiť to, že pri rôznych rýchlostiach procesora a zaťaženia a tak ďalej bude pohyb konštantný. Vy hovoríte, že vlastne chcete, aby sa posúval 200 pixlov za sekundu, hovorím to správne? To je jedno, proste takto, takto hovoríte, že 200 je nejaká rýchlosť, ale je, je upravená práve tým, koľko času uplynulo od poslednej render metódy. Čiže ak bude nejaké drahšie volanie, tak tá delta time bude väčší, čiže poskočí to, poskočí tá, ten váš objektík trošku ďalej, ale ide o to, aby to bolo konštantné v čase, aby to proste padalo tak, aby to nerobilo na jednom, aby to nespadlo na jednom štvorjadrovom procesore takto rýchlo a na nejakom, na nejakej G1-čke, že by to išlo úplne pomaly. Takže pohyby kvapiek, tu je len zase ukážka typického kúsku kódu v render metóde, kde máte v nejakom poli všetky, všetky tie kvapky a takto ich iterujete a každú, každú nastavíte jej polohu a potom sa volá neskôr samotný renderer, ktorý vykreslí objekty, ktorého ukážku máme tu. Zase to je ten batcher, ktorý vidíte, že sa, je tam begin end, čiže medzi tým sa reálne nekreslí, až keď sa zavolá end. A zase tu vykreslíme kyblík, vykreslíme tu všetky, všetky kvapky, odošle sa to a OpenGL to vykreslí. Toto som spomínal, na konci by sa malo po sebe trošku poupratovať. Toto by mal byť odkaz na hodnotenie, je tam samozrejme ten link. Takže môžeme sa dať na otázky, ak nejaké sú. Tak, máme nejaké otázky? Ahoj. Je možný nějak v LibGDX oddělit tu aktualizaci modelu od vlastního vykreslování? Kdybych měl nějaký game loop, který mi aktualizuje model a jsem schopen pomocí toho batche vlastně odstranit, oddělit aktualizaci toho modelu od toho vykreslení samotného? Myslíš, že keby si měl nakreslený model v nějakom toole externom? Či myslíš, že jako model, v Java svoje triedy, alebo čo ten myslíš? Ten object graph, dejme tomu ty moje kapičky. Jestli no. Já jsem schopen nejdřív spočítat třeba fyziku těch kapiček a potom to nechat vykreslit. Ano, ano, to se tam přesně děje. Sice je tam iba ta jedna metoda render, ale typicky v nějakých těch samploch máš, že najprv spočítaj si ty všetky polohy, to se uděje a potom se to všetko vykreslí. Tak, pokračujeme druhou. Mohl bych jenom k tomu, je tam nějaká nativní vlastnost, jak vykreslovat font, nejenom pomocí těch bitmap, i když jsou teda vytvoření z fontu, jako přímo říct tomu GDXu, chci tenhle font, tuhle velikost, no, vykresli mi tenhle text. To tam ještě donedávně nebylo, musel si si poskytnout ten svůj font a vlastně vygenerovat tu texturu, ten atlas, ale právě myslím, že mesiac dozadu, alebo možno to mám skreslené 2 mesiace, pridal nejakú možnosť loadovať TrueType fonty priamo v runtime, ale čiže v princípe sa tam asi deje niečo také, že sa vygenerujú tie bitmapy nakoniec, lebo OpenGL nepozná nejaké. Takže ak sa pýtaš na toto, že či si môžeš loadnúť počas runtimeu nejaký nový font, malo by to ísť. Já se chci zeptat, podpora nějaký render queue jako průhlednosti a podobně, aby potom ten samotný render to seřadil, se sortoval podle nějakých flagů a renderoval mi nejdřív neprůhlednou věci, pak průhlednou.
Ja trochu zle počujem, ale otázka bola teda, či podporuje priehľadnosť, či alfa kanál v tých textúrach a to? Většina těch engineů řeší jako render queue, že si naházím něco do nějaký fronty a on mi to renderuje potom jakoby begin end automaticky a sortuje mi věci s alfou jakoby render po těch nepůvodných. Jo, no tu aspoň teda, ja som narazil na to iba tak, že vlastne v tej render metóde ty vypisuješ, ako sa to má, čo sa má urobiť vlastne. Čiže keď ja som kreslil najprv tie nejaké mraky, tá krajinu, potom mraky, som tam robil taký ten, jak sa povie, ten pohyb, že každá časť ide trošku ináč rýchlo, tak vyslovne záleží odo mňa, ako som mal v tom kode, že nakoniec to lietadielko s tou transparentnou textúrou som dal až ako poslednú vec, na ktorej som volal to draw v tom sprite batchery, takže ako neviem, nie som si vedomý, že tam bolo nejaké vyslovene nejaké queue, kde by som nahádzal nejaké objekty a on by sa... Jasne, ono tohle to v 2Dčku si to človek sám akoby ošéfuje, udelá si pořadí, v 3Dčku už sa mu to delá hůř a tam už je třeba ta render queue akoby si to sradiť. No to je pravda, že tam to je určite komplikovanejšie, ale neviem ti na to... Ty s 3Dčkem teda... Vôbec neviem ti na to odpovedať. Tak, ešte nejaká otázka? Ešte k tomu teda, dá sa teda vykresľovať normálne PNGčko s alfa kanálem? To schrústá v pohode. Či sa dá PNGčko vykresľovať? No, akoby, že v tom PNGčku mám nejaký prúhľadnosť nastavenou. Ja strašne zle počujem, ako asi tým, že tie repráky sú odo mňa odklonené. Jo, jasne, normálne priehľadné, úplne normálne zobrazuješ PNGčko v pohode. Ja sa ospravedlňujem, asi ty, ak tie repraky idú tam, tak ja to nejak zle počujem, alebo starnem, neviem. Tak, dáme ešte nejakú otázku? Dáme. Tak, ja sa na to chystám, ale ja už mám ako urobenú, len fakt ostáva mi tých... Otázka bola, či by som bol ochotný použiť tento framework v nejakej platenej aplikácii. Odpoveď je, že áno, chystám sa na to, mám to napísané, ale samozrejme tie posledné práce trvajú vždy najviac a neviem na to zatiaľ nájsť nejak silu. Takže chystám sa na to. Ako to bude spoplatnené? To je otázka potom na session Tomáša Hubalka a Indru za chvíľku, takže tam sa dozviete. Ale áno, ja, aj keď, ako som hovoril, zvažujem pre ďalšiu nejakú, čo idem nejakú detskú vec robiť, jednu mám napísanú teraz čisto v Androide a ďalšiu silne zvažujem Koronu, alebo dokonca Unity, čo zase od Tomáša, od Tomuchu sa dozvieme, čo dokáže Unity, teraz mali nejakú free verziu a tak. Takže zvažujem aj toto, že by som to rovno získal aj port na iOS. Tak, to byla poslední otázka. Já bych poděkoval Martinovi za povídání. Ďakujem.